Tak vás vítam znovu pod javiskom v relácii, ktorá sa venuje tvorcom nielen divadelných, ale aj filmových záležitostí. A dnes mám veľkú radosť, že môžem privítať môjho hostia. Nebude to úplne jednoduché ho uviesť, pretože toho postíhal vo svojom živote veľmi veľa. Takže začneme. Martin Huba. Herec, pedagóg, divadelný režisér. V krátkosti, narodil sa v Bratislave 16. júla 1943 opernej speváčke Márii Kišoňovej Hubovej a hercovi Mikulášovi Hubovi, čo vieme. VŠMU absolvoval v roku 1964. Do 67. pôsobil vo Východoslovenskom štátnom divadle v Košiciach. Potom pôsobil v divadle na Korze do 71. a v činohre SND získal angažma v roku 1976. 76, to je rok pred mojim narodením, takže 48 rokov v divadle a 50 rokov v manželstve s Dagmar. Ocenenia, to by sme sa museli vzdržať, a pretože spomenieme tie najvýznamnejšie. Český lev za vedľajší mužský herecký výkon vo filme Obsluhoval sem anglického krále. 4 ocenenia, divadelné ocenenie sezóny, DOS, to znamená dosky. Posledná za postavu Matiasa Klausena v inscenácii Gerharta Hauptmana Pred západom slnka. Tam boli ešte aj iné, tie som ešte zažil ako študent niektoré. 2017 Rad Ľudovíta Štúra druhej triedy za dlhoročné mimoriadne zásluhy, rozvoj demokracie, ochranu ľudských práv a slobôd, rozvoj divadelného a filmového umenia, ocenenie Václava Havla, cena Radoka a tak ďalej, a tak ďalej. Dámy a páni, Martin Huba. Dobrý večer, prajem na túto tému. Stačilo, to sme toto vyčerpali. Stačilo. Ešte sme ju nevyčerpali, možno sa k nej dostaneme, ale budem rád, keď nám dnešný príjemný večer odštartuje hudobná zložka, a tak privítajme medzi nami Ester Wiesnerovú a Michala Šelepa. Priestor je váš. Thank you.
leaves are green, they only turn to brown. When autumn comes around, I know just what I say. Today's not yesterday, and all things have an ending. But what I'd like to know, could a place like this exist? So beautiful, or do we have to take our wings and fly away? Do the vision in our minds? Ester Wiesnerová a Michal Šeleb nás trošku pozdvihli do takého eterického, mystického priestoru hudby. Hudba má veľmi zvláštne komunikačné kanály, takže vyjadruje možno aj to, čo by sme úplne slovami nevyjadrili, ale my sa teraz chceme rozprávať tak, aby nám aj rozumeli, takže budeme slova musieť používať. A mohol by som ti, prosím ťa, tykať, keďže už si mi to tykanie navrhol po v mojom štúdiu na vysokej škole, aby som vás nemusel oslovať, pán kolega, oslovať, prosím pán ťa, nesťažuj to, pán kolega. Lukáš bol jeden z mojich naozaj najobľúbenejších hercov študentov a chcem dúfať aj jeden z najobľúbenejších hercov, Duša. Tvoja je skutočne veľmi obsažná, dá sa povedať tajomná, a práve preto som veľmi rád, že si sa dal na túto dráhu, na ktorú si sa dal, že som ťa mohol tých pár rokov viesť, nazvime to takto. Nazvime to takto, inak už teraz mám na pleciach a ja túto ťarchu tiež vediem nejakých hercov a nie je to úplne taká sranda. Nie, niekedy to dopadne tak, ako na tých našich hereckých, keď nám Emília vyčítala, že my, ona nemôže byť unavená viac ako my. Že kým z nás vykope nejakú energiu. Ako pedagógovia boli najspotenejší z vás všetkých. No a mohli by sme začať takým stručným prehľadom, ale nie prehľadom, takým stručnou nejakou históriou. Áno, čiže narodiť sa v takej rodine, kde sú rodičia veľmi známi a veľmi slávni, nemusí byť úplne medlízať, takže by som sa opýtal, že aký bol Martinko Huba ako dieťa. Alebo má ako to niekoľko takých, dá sa povedať, úskalí. Poprvé, pretože si automaticky pasovaný, ak sa dáš teda povedzme na hereckú školu, že si protekčné dieťa. To je prvá vec. A tento moment protekčnosti vlastne ťa trápi dlho, vtedy v tom momente aj ty si v takom nejakom zvláštnom nekomfortnom stave a vieš spraviť aj chyby, kde potvrdíš povedzme mienku o tom, že si nejaký protekčný produkt čohosi, čo si nezaslúžiš byť tam, kde chceš byť.
Takže kým sa zbavíš tohto tu, môžem ti povedať, že je to dosť namáhavá a tvrdá cesta. Na druhej strane zaplať Pán Boh. Ja dvom veciam vďačím za to, že som sa z toho ako tak dostal. Poprvé som mal extrémne prísnu mamu. Mama sa strašne bála, aby... Žili sme v relatívne na tú dobu pomerne luxusných pomeroch, tak mama sa strašne bála, aby som nebol rozmaznaný. A ona ma aj do prvej triedy dala do sirotinca. Ja som chodil do prvej triedy do sirotinca. A som jej za to extrémne vďačný. Mama, ako by som ti to povedal, ťa zavizovala tým, že v teba vložila veľkú dôveru. A ty si sa triasol, aby si tú dôveru nesklamal. A keď si ju sklamal, tak oni ti to na plnú pusu povedali, že si ju sklamal. No tak to boli také dosť ťažké stavy. Ale na druhej strane to nejak tak vypestovalo tvoju tú psychomuskulatúru, že si sa stal relatívne odolný. A hlavne, čo mama sa strašne snažila, že ako chlap musíš byť zodpovedný. A to, ak mi je dnes u chlapcov, trošku mladých mužov, chýba, že táto výchova prísnej mami akoby im chýbala. Mnohí iste s najlepším úmyslom rodičov dostávajú veci, ktoré si nezaslúžia. Bez zásluhy sa dostanú k určitým luxusným veciam a to chlapcov a chlapov ničí. Pretože chlap bez pocitu zodpovednosti je podľa mňa nie chlapom a aj potom v ďalších prejavoch, v jeho životných postojoch sa to prejavuje. Tak jedna vec je to, že mama bola prísna, zaplať Pán Boh za to. A už keď som, keď som pri prísnosti mojej mamy. Moja mama bola excelentná speváčka, excelentná umelkyňa, národná umelkyňa a tak ďalej a tak ďalej. Ale za celý život ma jedenkrát nepochválila. A potom už sledovala moju kariéru a tak ďalej. Ona tvrdila, že predsa o dobrých veciach netreba diskutovať, tie sú samozrejme, treba sa upozorňovať na chyby a snažiť sa tých chýb sa zbaviť. A že na čo ti budem hovoriť to, čo je dobré. To, na to si prí sám, budeme sa baviť o tom, čo by mohlo byť lepšie. Tak toto bola filozofia mojej mamy. No a ešte k tejto tvrdosti mamy sa stalo to, že ja som veľmi ťažko ochorel. Ja som vlastne bol 2,5 roka v nemocnici, ja som vlastne dieťa nemocnice a tam zase vďačím tej nemocnici za to, že poprvé, že som prečítal, čo by som bez tej choroby nikdy neprečítal a po druhé, to malo jeden význam, vieš, hovoríš, áno, bol som z rodičov, slávnych rodičov a zo slávnej rodiny a v tej nemocnici môžem ti povedať, že si začal ten život hodnotiť a prehodnocovať z rôznych uhlov a rôznych aspektov a ja som v tej nemocnici dospel aj k faktu, že sa vyrovnám so svojou neúspešnosťou. Vieš, ono to nie je jednoduché, ocitnúť sa v tak extrémne úspešných rodičov, ešte s tým bilakom protekčnosti. Teraz do toho tá choroba, vypadnutie z väzieb kamarádskych, pedagogických, príležitostných a tak ďalej a tak ďalej. Takže som musel sa... Isté, že istý čas ma to ničilo, že teda čo bude so mnou, ako bude so mnou, neúspejem a da. Až som teda nakoniec dospel k tomu, no veď Bože svätý, tak ak mi nebude dopriaté byť úspešným, no tak nebudem úspešný. Veľa ľudí, viac ľudí je neúspešných ako úspešných a vedia žiť tvorivý život a tak ďalej a tak ďalej. Čiže len to chcem ti povedať, že k tomu, že som azda trošičku sa mi podarilo dostať sa tam, kam sa dostal, tak za to vďačím vlastne týmto dvom ťažkým osudovým momentom. A tak som aj uveril potom tomu Dostojevskému rezultátu, že človeka tvorí bolesť, neúspech, nešťastie a že cez to zmúdrieš. Našťastie, ty si spomenul, som stretol jedno odvážne dievča. Sme 52 rokov manželmi a 58 rokov sa poznáme. Sme 6 rokov spolu chodili. Ona si dávala pozor na to protečné dieťa. A môžem povedať, že za to, že som tým životom ako tak preplával bez utopenia sa z veľkej, veľkej miery, teda vďačím prísnym rodičom a potom hlavne mojej drahej žene. Oh. 58 rokov, chlapče. Bola tiež ku mne, dá sa povedať, dosť prísna.
To ja neviem, ja som sa ocitol v konštelácii ľudí, ktorí skutočne na mňa len tvrdo útočili. Možno som si to zaslúžil, ja som možno niesol znaky akéhosi takého, čohosi, ja neviem, nezodpovedného. Takže či z maminej strany, o otcovi ani nehovoriac, tak ten v podstate skutočne bol tiež na mňa prísny. Najprísnejšia bola moja frajerka, potom moja manželka, potom moja matka mojich detí a tak ďalej a tak ďalej. Takže tí ma ako tak vycepovali, no tak možno preto si mohol čítať aj nejaké tie vyznamenania. Vďačím za to tvrdosti. No je to... Okolia, tvrdosti okolia. Aj teda z veci, ktoré viem, aj z konkrétnych prípadov, ktoré si nám aj osvetľovala aj počas hereckých tvorieb a tak ďalej, z toho života vlastne je to všetko teraz zaznamenané v tej veľkej knihe, ktorá vyšla o tebe. A je tam veľa fotografického materiálu a je to o tom prekonaní sa, lebo predsa isté aj handicapy, jednak tie, ktoré získame a nemôžeme za ne, a potom sú tie handicapy, ktoré chceme sa vymaniť z toho, že to sa nás akože netýka a že vybojovať si to nejak inak. Možno, že aj preto bol ten odchod na korzo. Zrušenie korza, myslíš, čo? No keď ste sa chodili pozerať na tých národných umelcov do Národného divadla, ale napriek tomu ste sa zjednotili a nejak spojili v tom korzáckom divadielku, kde ste to robili nejak inak. Oni sa čudovali vám, prečo to tak musíte trhať kulisy a veľmi sa tam umárať, keď sa to dá aj pekne len vyrozprávať. A vy ste sa zase smiali na nich, že ale prečo to tak rozprávať. Ale rád by som, prepáčte, ťa preruším, Luky, ale ja by som rád povedal jedno. Myslíme sa v tom korze, myslím, ocitli, pretože nás tam priviedol spoločný názor na divadlo, na život, na spoločnosť, na politiku a tak ďalej a tak ďalej. Ale jedno by som raz dôraznil. Nech už sme my demonštrovali inú poetiku. A chodili sme sa pozerať na tú poetiku romantického gesta, povedzme, do Národného divadla. Medzi týmito dvomi zoskupeniami, teda kortistami a Národným divadlom, bola veľká úcta. A veľká vzájomná, ako by som povedal, vedomie spolupatročnosti. Kolegovia v Národnom divadle boli dosť inteligentní, na to pochopili, že dá sa aj inak. A my, s tými vycerenými zubami 20-22 ročných chlapcov, sme zase museli uznať, že tak my sa síce snažíme o niečo iné, ale aj to iné má obrovskú hodnotu. Takže vlastne tam vznikal taký vzájomný rešpekt, čo je dnes teda kategória veľmi, veľmi abstinujúca medzi ľuďmi v spoločnosti. A ja si myslím, že z toho vzájomného rešpektu, že my sme boli schopní uznať hodnotu toho, čo sme síce neuznávali celkom, a zase druhá strana bola schopná uznať nastupujúcu hodnotu, k čomu ešte nie celkom verili a rozumeli. Tá vzájomná úcta, taká nejaká vzájomná, tá racionálna intuícia, tá zafungovala, myslím, blahodárne pre obidve strany. To, že do toho potom vstúpila politika, keďže my na korze sme formulovali predovšetkým spoločenské, ja neviem, nazviem to deformity, a že ľudia do toho korza chodili ako na omšu, dá sa povedať, pretože tam si sa zbavoval určitých nepráv, ktoré sme pociťovali v občianskom živote, že sa tam pomenúvali veci, ktoré nebolo tak celkom povolené pomenúvať. Tak tam to vyústilo potom v tom, že nakoniec to korzo bolo zrušené, ale zase nás svojím spôsobom prijali ľudia z tých kamenných divadiel a nejak dovolili nám, umožnili nám prežiť. Dobre, a k tomuto sa ešte dostaneme. Uh-huh. Takže teraz by som ešte prerušil náš rozhovor hudobnou súkou. A Michal Šelepa a Ester nám niečo zahrajú. Said, let's try the third. Although at four I fell, he didn't seem concerned. Our steps were confused, and our turns were laughable. And I'm not spinning if it rains.
if it rains. No more shame, my weakness is my strength, I overcame. I'm not ashamed of death, I'm spinning in the rain, there's freedom in my flaws. I'm not afraid of walls. When the music ends and all the dancing ceases, the silence applauds my face, lights up with glee, 'cause I've never been this free, free of the fear to be weak. I spin whenever it rains. No more shame, my weakness is my strength, I overcame. I'm not ashamed of death, I'm spinning in the rain, there's freedom in my flaws. I'm not afraid to walk. Ďakujem Ester Víznarovej aj Michalovi a v nejakom rozhovore si spomínal, teda nie len v rozhovore, pre mňa je to aj na hodinách hereckej tvorby, keď človek, keď sa herec pripravuje na stvárnenie nejaké postavy, tak čo všetko musí brať do úvahy? To je teraz taká všeobecná otázka, ako sa pripravuješ na stvárnenie hereckej postavy a tak ďalej, ale je tam veľmi pekné, bolo slovné spojenie v tom rozhovore, spovedajúci sa herec. Takže prečo vlastne prirovnávaš herectvo k spovedi, alebo čo je dôležité pri hraní s tou spovedou spojiť? Čo je dôležité, aby si sa spovedať mohol a čo by si sa spovedať dokázal. Predovšetkým musí ti byť dopriaté, že dostaneš postavu, ktorej sa prelína aj tvoja osobná skúsenosť s tým dramatickým hrdinom. To je dosť dôležité, pretože samozrejme, všetci, každý z nás, herci, si myslíme, že rozumieme tomu, čo hráme, no byť či nebyť, čo už na to môže byť nejasné, no tak alebo byť, alebo nebyť, ale rozumieť sa dá do nekonečných hĺbok, že do akej miery veci rozumieš. A keď niečo prežiješ, nejaký stav, nejakú situáciu, tak jej rozumieš nekonečne hĺbšie a lepšie, ako keď ju neprežije, ale zoznamíš sa s ňou len cez literatúru. Hej? Mann hovorí, že pod každou pravdou je skrytá hĺbšia pravda. No a čiže ide o to, že v podstate do akých tých hĺbok tej pravdy si schopný a ochotný sa ponoriť. Opakujem, súvisí to s tým, do akej miery tej téme rozumieš. Lebo spoveď ako taká. Spoveď je fascinujúca záležitosť. Viete, mnoho to relativizujú. Teraz by som povedal, sa chcem vyjadriť k spovedi ako takej, k princípu spovede. Spoveď je priznávanie sa, hej? Ty sa priznáš a zase budem citovať, a Freud hovorí, že zbavíš sa len toho, čo priznáš. Ak ty žiješ s hriechom, ak ty hrieš s výčitkou svedomia, ak ty žiješ s nejakým tajomstvom, ktoré ťa ničí a chcel by sa toho všetkého zbaviť a nezbavíš sa toho tým, že to zatloukáš, ako hovoria Češi. Každého problému, ktorý v sebe nesieš a chce sa ho zbaviť, nezbavíš sa ho, pokým sa k nemu nepriznáš. No a my herci máme to luxusné
ako by som povedal, tú luxusnú možnosť, to luxusné postavenie, že v podstate si dramatických hrdinov, ktorí sú hriešní, ktorí sú márnomyselní, ktorí vedia byť zase extrémne, ja neviem, najmúdrejší na svete a tak ďalej a tak ďalej. Vlastne sa dostávaš aj k svojim životným postojom a skúsenostiam, ktorý si v súkromí prežil. No a keď sa ti prelne tvoja osobná skúsenosť zo života s nejakou bolesťou toho dramatického hrdinu, tak ty tú bolesť cez tú tvoju bolesť, cez ten svoju životnú skúsenosť chápeš do nekonečne hĺbších pravd, ako keď by si tou osobnou skúsenosťou v svojom osobnom živote neprešiel. A divák, to ti je veľmi zvláštne, že divák možno, nemožno, celkom určite podvedome, vie odhadnúť, že do akej miery tomu rozumieš, do akej miery je tá pravda ozaj pravdou a je tu potom nádej, že aj ten divák v tom, ten hriešný divák, ktorý sedí v tom hľadisku, cez tú tvoju spoveď sa tam v tom hľadisku tiež čiastočne očistí. On prejde do určitého stavu akejsi harmónie so sebou samým a toto ma na tom herectve najviac baví, blaží a teší, že ty niekedy sú predstavenia, sú dramatické postavy, kde ty cítiš, že ten divák ide v myšlienkach s tebou, priznáva sa, on nie je verejne na javisku, ale pred sebou, už aj to je veľký pokrok, keď sa priznáš sebe samému, keď nezatloukáš svoje nedostatky, chyby a ja neviem, hriechy, čo si porobil, už to je dosť veľký pokrok, keď si ochotný to priznať k sebe a niekedy mám pocit, a to považujem v našej práci za najsvetejšie, keď tým divákom počas toho predstavenia umožníš nájsť aký taký mier v sebe samom, už len tým, že sa sebou samým cez toho dramatického hrdinu si nútený zaoberať. A to je ten princíp tej spovede. A divák vie vycítiť, či sa povedaš úprimne, alebo teda, či to máš narežírované a teraz tu sa musíš priznať, tu musíš zakričať, tu musíš zaplakať, tu musíš dať facko a tak ďalej, tak ďalej. Ale keď to je, hovorím, vykúpené tvojou osobnou skúsenosťou, keď tá spoveď je vlastne aj tvojou civilnou a privátnou spovedou, a to chcem povedať, že tam som nedokončil myšlienku, že tam my herci máme v tomto luxusné postavenie, že si cez tých dramatických hrdinov sa vlastne často máš možnosť a luxus vyspovedať sa aj zo svojich problémov, zo svojich pretlakov. A že tam je nám občas dopriaté, v podstate vďaka tomuto nášmu povolaniu, dospieť k mieru v duši cez cez tú tvoju prácu. A to je ale záväzok na to, že musíš sa snažiť túto výnimočnú chvíľu večer čo večer, ak ti to dramatická postava dovolí ponúknuť a sprostredkovať aj divákovi. Že by si to nemalo očvindlovať nejakou technickou, ja neviem, bravúrou. Bravúra je veľmi nebezpečná vec. Divákom sa občas bravúra aj páči, vieš si, bravúrne. A vlastne si v tom obdive tej bravúry neuvedomíš neobsažnosť alebo bezobsažnosť tej bravúry. Takže ja mám rád tých spovedajúcich sa hercov, ako si spomenul, ktorí majú ambíciu, schopnosť, ochotu a talent na to, aby tú harmonizujúcu chvíľu, tú katarznú chvíľu, ktorá používam, tú katarznú chvíľu toho rozrešenia ponúkli divákovi v hľadisku. A tu sa vrátim aj k princípu spovedi ako také. Vieš, spoveď sa rád, oni, ľudia, ktorí tomu necelkom rozumejú, radi relativizujú princíp spovede. No vy spovedal, že sa môže ďalej hrešiť. To nie je pravda. Už keď raz niekto k spovedi prístupí, nie je to zväčša človek, ktorý potom ide zase hrešiť. Spoveď má jednu obrovskú etickú hodnotu s tým, že aj človeku, ktorému osud skrížil cestu tak, že zhrešil a že sa do toho nejakého nešťastia dostal, že pri tej princíp spovede ti umožňuje začať znova. A to je, myslím, tiež nekonečne dôležité, aby ti tá možnosť bola daná. Možno ju nevyužiješ, možno ju zneužiješ, možno ozaj môžu mať pravdu tí, ktorí hovoria, no vyspovedal sa, a tak teraz čo, teraz môže hrešiť? No tak to je stratený človek. Ale ja si myslím, že tá spoveď bola vymyslená pre tých a pre toho,
kto sa dostal do nešťastia, či už so sebou, s okolím, s hodnotami, ja neviem, so všetkým možným, a je mu dopriaté aj hodný toho, aby mohol súd očistený spovedou začať znova. Pekne som to porozprával. Krásne. A chcel som sa dostať k tomu ešte, ako si sa dostal k réžii, čo bol tvoj prvý nejaký moment, a že či aj potom od hercov vyžaduješ... A mám vyžaduješ, sa teraz povedať úprimne? Vyžaduješ, či vyžaduješ aj od hercov, aby potom, ako režisér, teraz myslím, ale režisér herec, ktorý zase vie, čo je za tým. Dobre, Luky, tak teraz sa ti vyspovedám. Postavu. Dobre, ja som začal režírovať za zúfalstva. Pretože, čo ti budem hovoriť, herectvo je úžasná záležitosť, ale vie to byť aj strašná záležitosť. A muž, keď dosiahne tú nejakú 40-ku, 50-ku a mal by na tom javisku demonštrovať niečo a presviečať niekoho o niečom, o čom on vnútorne, osobne presvedčený nie je, tak to sa pre dospelého muža stáva strašne zlým psychickým stavom. Lebo na to javisko nemôžeš prísť tým, že no viete, ja to síce hrám, ale ja s tým nesúhlasím. No na javisko musíš prísť tým, že súhlasíš 100%. No a niekedy sa môže stať, že sa dostaneš k materiálu, ktorý by si najradšej zahodil a nerobil, ale musíš prísť na javisko a presvedčať ľudí, že je to takto. No a keď sa ti to stane raz, dvakrát a bol si vychovaný takou prísnou mamou ako ja, tak je to stále veľmi ťažké a tak som sa nejak snažil a nadobudol som v tom zúfalstve tú drzosť, že som skúsil veci na javisku vzať do svojich rúk a teda venovať sa tým hodnotám a tomu spôsobu ponúkania tých hodnot, ktorým som veril, no a to môže režisér. Vieš, ako herec som si strašne myslel, no, že režisér je nezávislý, pretože herecká profesia je extrémne závislá. Či ťa obsadia, kto ťa obsadí, či tá téma ti vyhovuje, či si ten typ, kto sú kolegovia. Tam je tých závislostí strašne veľa, aby tá šanca, že to urobíš dobre, bola ako tak veľká. A v naivite herca som si myslel, že ten režisér je nezávislý, že proste rozhoduje o všetkom. No tak rozhoduje o mnohom, ale aj on je v závislostiach zase iných. Zaujímavé, že tam je dosť vysoký stupeň závislosti finančný. To som si nikdy nemyslel, že ťa môže pokorovať a determinovať tak otázka financií, ako sa to v divadle deje. Ale ešte aj ten sa dá odpustiť, ale koho môžeš obsadiť? Či si porozumiete? Ty si sa pýtal, že či aj od hercov žiadam tento druh spovede. No samozrejme, že žiadam, ale nie každý je toho schopný a ochotný. Vieš, niekto možno vsadí a verí viac tej bravúre, než akémusi osobnému priznávaniu sa. A zase aj to, vieš, to je tak trošku zjednodušené, ako hovorím, lebo aj tá forma toho priznávania sa musí byť ponúknutá tak, aby ju ten divák v tom hľadisku prijal. A aby si mal ty tú schopnosť toho diváka prinútiť, ponúknuť, no ísť v myšlienkovom pochode s tebou. A to zase tiež nie je tak celkom jednoduché, pokiaľ herec na to nemá nejakú extra dispozíciu, vzbudiť v divákovi záujem o tom, čo hovoríš, ponúknuť mu možnosť ísť s tebou v myšlienkach. To sú všetko také tie veci, ktoré sa síce učia, ale nejak extra naučiť sa nedajú. Je pár jedincov, ty si bol jeden z nich, ktorí sa zamýšľali nad týmito vecami a u teba som bol vždy rád, že som nemal pocit, že treba niečo extra vysvetľovať, že vieš, o čo ťa prosím, alebo čo ti navrhujem. Vôbec, však sme o tom pred chvíľou hovorili, že ja za najvyššiu formu komunikácie ľudí považujem mlčanie. Lenže musia tí dvaja, čo mlčia, vedieť, o čom mlčia. A vedia, že slovami sa to dá len pokaziť, lebo slovami to zas až tak celkom dokonale sa vysvetliť nedá. Vôbec otázka mlčania a porozumenia v mlčaní je, myslím, jedna z najvyšších hodnot, ktorý človek v sebe môže mať a jedna z najväčších šťastí, ak stretneš na púti životom človeka, s ktorým takto obsažne mlčať vieš a sa ti dá.
Teraz to mlčanie pretavíme do hudobných tónov, pretože tie tiež majú svoj spôsob a svoj štýl komunikácie. Ja to, ak dovolíš, doplním, prepáčte, keď si predtým hovoril, čo hudba môže a nemôže. Goethe povedal, že hudba siaha do takých výšok, že sa k nej rozum nemôže ani len priblížiť a pôsobí tak mocne, že všetko ovláda a preto sa nemusí nikomu za nič zodpovedať. Takže nech sa páči. Je to zavezujúce, čo nám ten Goethe na tému hudby povedal. Toto sa nám spojilo krásne. A mohli by sme ešte ten záverečný vstup venovať
rozhovoru o filmoch, filmových rolách, príprave na film, aký je tam rozdiel medzi divadlom a filmom, to sa vždy pýtajú, lebo každý si myslí, že to je to isté, akože si herec aj tam, ale nie je to úplne tak. Mohol by som sa ešte pýtať na ten český film, ako sa aký vidíš rozdiel, aký máš pocit z prístupu českých kolegov pri príprave, pri všetkom, Kawasaki o rúže, rozhovory s Tomášem Garrigue Masarykem. Nie, aby sme nezabudli, na obsluhoval som anglického krále, za čo si dostal českého leva, ale ešte mám tam jednu takú linku, ktorá sa ťaha tvojim životom a ja to beriem to tak ako hereckú misiu, alebo každý by mal mať v tom svojom živote, ako, aký máme, nejakú svoju misiu, ako takú celoživotnú, tú, takú, ktorú si splňa a ja ju tak cítim a vnímam ju cez ten tvoj kontrabas, lebo je tam veľká odvaha postaviť sa do priestoru úplne sám. Jednak je to odvaha, možno, že je to drzosť a možno, že niekto môže ísť na to, že to dám a niekto môže ísť na to, tak toto neviem, či vyjde a ideme na to veľmi opatrne a skladáme to po kocočkách, aby sme z toho potom nejaký tvar vytvorili. Ty si to mal ako veľká časť tvojej kariéry, vlastne dlhodobo si ťahal toto predstavenie, potom to malo istú pauzu, ale znovu sa k tomu vrátil a dopočul som sa, že čím je ten Huba starší, tým to hrá lepšie. No, vieš, tak to by bola škoda obísť kontrabas. Nechcem obísť kontrabas a cez kontrabas možno neobídeme aj ďalšie veci. Vieš, mojou strašnou ambíciou celý život, keď si hovorím o tom poslaní, či misii, mne strašne záleží na tom, aby divák z predstavenia, či už filmového, ale ja sa pasujem a považujem predovšetkým za divadelného herca, aby odišiel aspoň čiastočným rozhrešením z toho hľadiska. Že ja rád, že tam bol, že sa niečo dozvedel, alebo že prežil určitý katarzný moment a o to sa strašne snažím, alebo to by som bol z toho rád. No a práve tento kontrabas, vieš, no, je to o človeku totálne zakomplexovanom, ktorý sa rozhodne chvíľu tvrdiť svetu, že je génius. Svojím spôsobom, ako si sám seba presvieča o tom, aký je výnimočný, ale postupom toho predstavenia vlastne príde k tomu veľkému priznaniu, o ktorom hovoríme, kde teda sa nervové viac menej zrúti a prizná sebe a okoliu, že vlastne on vie, že je podpriemerný a že tie jeho všetky fantasmagórie a obviňovania sveta a ja neviem, čo sú len výsledkom jeho zakomplexovanosti a nekompetentnosti. A úžasný ten kontrabas je v tom, že ten človek k tomuto priznaniu dospeje k tomu svojím spôsobom očistiať seba. Chcem dúfať, že sem tam to predstavenie má aj tú funkciu, že ľudia, čo tajá pred sebou, sebou samými tie komplexy, nájdu akú takú odvahu z určitých percentí ich priznať a že možno odídu z toho predstavenia s trošku väčšou harmóniou v duši. A na záver samozrejme má to milú poentu, kde zase on povie, no ale však takto žije z nás väčšina, no tak zase netreba sa celkom, dá sa povedať, podriadiť svojim výčitkám svedomia a treba tým životom svojím spôsobom kráčať ďalej, ale držme si palce k tomu, a to je vlastne koniec toho predstavenia, aby tých priznaní, aby sme tú silu k tým priznávaniam sa mali stále viac a viac. A v tomto sa mi tá metafora toho zakomplexovaného chlapa, ktorý klame seba a svet, že je génius, potom sa nervové zrúti a zistí, že je aj pred sebou samým prizná, že outsider, ale potom nakoniec zase dospeje k pointe, že prosím vás, no tak nájdime zmysel svojho života v tom, že sa budeme priznávať a vlastne tých svojich neduhov sa takto zbavovať. Tak v tom sa mi tá hra zdala v podstate veľmi, veľmi komunikatívna, užitočná. Bohužiaľ stále je užitočná. Ja ju aj veľmi rád hrám a mám taký pocit, že aspoň či už vedom, alebo podvedome zo pár divákov počas toho predstavenia k tejto mojej nádeji alebo tejto mojej túžbe aj
aj dospeje. Takže to je tam také nejaké vzájomné odpustenie si v tom hľadisku. Vieš, že ľudia si odpustia, že sú takí, dá sa povedať, nie je celkom dokonalí. Tento dramatický hrdina ich k tomu tak posmelí. Poď, priznajme sa a skúsme si odpustiť a cez to odpustenie nejak skúsme nájsť silu kráčať životom ďalej. Tak v tomto sa mi tá rola veľmi páči. No pokiaľ je český film, vieš, ono to trošku súvisí, čo som na začiatku povedal s tým prekliatím protekčnosti. V Čechách neboli až tak presvedčení o mojej protekčnosti, pretože moji rodičia tam až tak známi neboli. Čiže ja som tam prišiel mierne menej pošpinený bilakom protekčnosti. A ja som vďačný osudu za to, že som mal v českom kultúrnom svete tento priestor, ktorý som mal a že som ho dostal, pretože živím v sebe také podozrenie, že nebyť tých počiatočných českých kritikov a českých upozornení slovenskej kritiky, že teda už by sa mohli na mňa pozrieť aj objektívnejšie, že asi by som tu teraz s tebou ani nesedel. Že mne česká umelecká obec a tvorivá obec veľmi, veľmi pomohla. A špeciálne teda film, musím povedať, že so slovenským filmom ja držím im palce, teraz v poslednom období je to obrovská revitalizácia, držím palce, ale celý život som si v podstate viacej rozumel a viacej som bol do určitej miery aj do tanca pozvaný práve českými filmármi a aj za to som osudu dosť vďačný. A hlavne, že som sa tam dotýkal tém, ktoré ma bavili a ktoré si myslím, že sú zmysluplné, s úplným údesom v súčasnosti. Konštatujem a všímam si tých 95%, či už televíznej alebo filmovej tvorby cez tie krimi. To je prekliatie nielen slovenského tvorivého priestoru a nielen českého, ale vlastne tento celosvetový trend vygumovať ľuďom myslenie z hlavy cez krimi, príbehy, cez akčnosť a cez tú atraktivitu. No to je na veľmi dobrých nosičoch, je to napríklad. Ale 90% dnešného uvažovania, keď si ľudia sadnú k televízoru, je o tom, že kto koho zabil a či sa na to príde. No to je celá filozofia a celá hĺbka uvažovania. A samozrejme, že tá hĺbka uvažovania sa podpíša aj na hĺbke uvažovania spoločnosti a spoločenského vedomia. A v dnešnom čase, keď spoločenské vedomie sa tak veľmi intenzívne a masívne zúčastňuje na formovaní spoločnosti a smerovania spoločnosti, pretože demokracia, tento najnedokonalejší systém riadenia vecí, okrem všetkých ostatných, ako povedal Churchill, prijíma a musí akceptovať spoločenské vedomie. No a ak to spoločenské vedomie je odchované na krimi, a ne, už ani ich nudí Shakespeare, nudí Čechov, nudí každý, kto ponúka trošku hlbšie uvažovanie, no tak to má trošku vie vydesiť. A preto s obrovskou vďačnosťou osudu aj českému filmu ďakujem teda za to, že som sa mohol zúčastniť tých tém, ktorých som sa zúčastnil. A hovorím, aj keď sa považujem predovšetkým za divadelného herca, že konec koncov som mal v Čechách aj prekrásne divadelné príležitosti. Toho Radoka sme dostali za divadelníka. A momentálne si sa opäť vrátil teda na aj české divadelné dosky. Áno, že sme na skúšali a ponúkame českú verziu. Teda ja v divadle hovorím po slovensky, ale je to vlastne s českými tvorcami spravená Márajová inscenácia, my to voláme Popola vášeň a tam sa to volá Oheň a popel. A tiež to tam, zaplať pán Boh, túto komplikovanú tému hráme s veľkým úspechom. Neviem, či máme ešte čas, ale ešte chcem to povedať, že keď priniesla Darinka Abrahamová túto tému Popola vášeň, tak ja som im povedal, Darinka, preboha, ťa prosím, Máraj, to je tak zložité, koho to bude zaujímať, toľko textu, tie 4 reprízy, 5 tomu dávam, stojí to za tú námahu. Teraz sme to hrali predvčerom 270 krát. Čím chcem povedať toľko, že je hriechom tak podceniť uvažovanie diváka, že je tu jedna vrstva
A ja by som bol rád, aby to bola mienkotvorná vrstva. Môže sa aj s nej vysmievať, že je to kaviáreň, alebo ja neviem čo. Ale vždy je lepšie, keď tá mienkotvorná vrstva je čo najvzdelanejšia. A cez tieto Máraja konkrétne, cez ich 270 repríz, chcem veriť, že tento národ a táto spoločnosť je disponovaná aj na to, aby sa zaoberala zložimi tými uvahami, zložitými textami a tým skvalitňovali úroveň uvažovania spoločnosti ako takej. Lebo no, videl som nejakú 264. reprízu, kde ste teda aj s Dušanom Jamrichom, aj s Dačou Turzanovou a s eterickými bytostami. A s eterickou bytosťou, áno, v tomto prípade ustvárňovala Mária Šumerová, kde je tá téma tak obsažná a je tak, myslím si, že každý si tam ako divák, ja som si tam našiel veľa. Mm-hmm. A istú časť predstavenia som si preplakal sám za seba, za svoje odpúšťanie, pretože ten muž sa tiež snaží priznať na to, aké chyby a čo urobil v živote, že nie všetko úplne tak vyšlo, ako si predstavoval, prečo to priateľstvo medzi mužmi má aj také zákutia, o ktorých sa nehovorí, prečo je to tie vzťahy s tými ženami. Je to naozaj úžasné predstavenie a mám ešte chuť si to pozrieť. No vieš, nebudeš prvý. Minul som mal debatu so seniormi tu na Starom meste a sa debatovalo a prišla aj na to, že jedna dáma, staršia pani, povedala, že pánu, a bola som na predstavení, tá pani vedľa nej. No ja som toho Máraja Popola Vášeň pánu ma videla trikrát. Pánu ma, ja 7-krát, ja 13-krát, tak si predstav, že títo penzisti, starší ľudia, boli mladší odo mňa, sa tam súťažili, respektíve priznávali k tomu, koľkokrát im tam toto predstavenie asi nejakú tú katarznú chvíľu ponúkla, takže nebol si sám. Tak nech máš ešte veľa možností ponúkať nám, divákom, katarzné chvíle a nech ti to ešte dlho hrá a ako sa hovorí, keď čím si starší, tým viac zreješ ako víno, čo sa týka aj kontrabasu, tak ti prajem ešte veľa úspechov a veľa šťastia a veľa nachodených kilometrov na tom javisku. Luky, drahý, ja ti tiež želám veľa šťastia na doskách javiskových aj na predkamerou, pretože som presvedčený, že si jeden z tých, ktorí si to najviac zaslúžia. Ďakujem pekne. A skončíme to eterickým povzbudením hudby, hudobných tónov, ktoré nám ponúkne Michal Šelepa a Ester. Looking out across the night time, the city winks a sleepless eye. Hear her voice shake my window, sweet seducing sighs get me out into the night time. The walls won't hold me tonight. If this town is just an apple, then let me take a bite. If they say why, tell them that it's human nature. Why does it do me that way? If they say why, ooh, why? Tell them that it's human nature. Why does it do me that way? Reaching out to touch a stranger, electric eyes are everywhere. I see that guy, he knows I'm watching. He likes the way I stare. If they say why, tell him that it's human nature. Why does he do me that way? If they say why, tell him that it's human nature. Why does he do me that way? I like living this way, I like loving this way.
city's heart begins to beat. Reaching out, I touch her shoulder. I'm dreaming of the street. If they say why, tell them that it's human nature. Why does he do me that way? If they say why, ooh, why, tell them that it's human nature. Why does he do me that way? I like living this way. I like loving this way. That way. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.